Musím sa k niečomu priznať. Svoj iPhone 17 Pro za viac ako 1500 eur, by the way, používam z 90% na scrollovanie TikToku, Instagramu, na odpisovanie na správy na WhatsAppe, Telegrame a tak ďalej a na surfovanie webu. A teda je tu otázka, či vlastne potrebujem Pro model. A ruku na srdce, ako to máš ty. Apple totižto predstavil úplne najnovší iPhone 17e. Poďme sa na neho pozrieť. Toto je iPhone 17e, ktorý má až 90% funkcií za polovičnú cenu. Ak máš iPhone Pro, tak nepozeraj ďalej, lebo sa nahneváš. Tento iPhone má Face ID, USB-C a výkonu na rozdávanie vďaka novému procesoru A19 a až 8 GB ramky. Je takisto z hliníka a skla, tak ako aj iPhone 17 Pro, má takisto MagSafe nabíjanie, vynikajúci Ceramic Shield 2, ktorý ochráni tvoj displej pred rozbitím, 48 megapixelovú Fusion kameru a takisto 256 GB úložiska. Jeho najväčšou slabinou je ale 60 Hz displej. Je to síce krásny OLED panel, ale je tu len 60 Hz obnovacia frekvencia. Takisto tu chýba výrez Dynamic Island. Pre nenáročného používateľa je to ale skvelý mobil. Ak si teda nepotrpíš na vysokej obnovacej frekvencii displeja alebo extra kamerách, tak tento mobil ti vydrží ešte roky a je za celkom rozumnú cenu.